Ahojte vážení, takže pokračujeme ešte, áno. Ona čaká na tento lopuch. Diviačia matka, napaď. Tak, mňamka, mňamka. Veľká mňamka. A tam máme Jacka. Jack čaká na aport. Vôbec neriešim mamu diviačicu. Diviačica, kde máme tie dobré lopuchy? Ty kokso, už sa namíňajú. A toto ti chutí? Také šťavnaté, mňam. No jasné. Ty si fešanda. Jo, ale ono to prhlí, či čo? Poď sem ďalej, poď. Poď, poď. Aha, tu je to. Poď sem, poď. Tu. No prejdi si sem. Prejdi si sem, prasnica. Tak, áno. No, veľmi dobre. Jack, ako všímaš si ju? Všímaš si ju vôbec? Kde je diviak? Tu je diviak. Áno. Ešte dáme? A ja som tu. Neviem, ako ma vidno. Aj Jack je tu. Ešte dáme? No tak počkaj. Áno, ešte som našla, počkaj. Jo, jebem ti to, ako, jo, au. Počkaj, to strašne prhlilo, to čo bolo. Tie mladé výhonky strašne prhlia. Ja to ti dávam asi bohvie, čo to je, ale... Pozrite, toto strašne chce. Pozrite, no, prejdi sa to, ale dobre, dám ti to, ne? Jack, a teraz ty, puzaport. No. A teraz si všimaj, kde je diviak? Kde je kamarát? Dám mu tvoj aportík. Tvoj cumel. Vážení, chcem vám zabrať, že sú v jednej pozícii diviak a pes. Teda ako pes mi práve uteká. Jack, poď sem na miesto. Poď, nech si v zábere s diviakom. Miesto. Tak. Stoj! Jack, stoj! Stojte! Áno, mám vás obidvoch naraz. Dobre, tu ste v zábere. Výborne. Aha, ty chceš toto. Dobre, tak Jackovi necháme jeho aport, keď je blázen. No čo, ešte ti dáme lopuche? Počkaj, tak toto už vypneme. Do kamery kúk. Aj ty.